priatelia. My tu máme dnes gymnazistov, ale muzikálových gymnazistov. Áno, dvaja. Títo neboli bohviakí dobrí študenti, takže opakujú. Nezmaturovali, ale nie, predsa len. Áno, Martin. Dobré ránko. Dobré ráno. Tu máme, ako to je, muzikálové gymnázium. Vlastne, ako sa ja teda môžem prihlásiť do muzikálového gymnázia? Skúšky sú, že musím vedieť povedať lalali? Nie, je to súkromné slovanské gymnázium a máme muzikálové štúdio, takýto muzikálový odbor. Čiže to je vlastne voľné štúdium kvázi v rámci... Je to povinne voliteľný predmet. Ako máme na vysokej škole, poznáme také povinne voliteľné predmety, že vlastne si to vyberieme, ale už keď si to vyberieme, musíme tam chodiť a sme z toho klasifikovaní. A máme takto umenie, to znamená muzikál, máme takto golf, máme takto diplomáciu a jazyky. Ale vy ste tu teraz kvôli hudbe a vlastne vy ste si zložili pesničku, alebo respektíve ty si zložil pesničku. Ja som to celé spáchal. Danko vlastne pre decka napísal pesničku, ktorá sa volá Idú blázni. Decka nám dneska teda zaspievajú a vlastne je to premiéra tejto pesničky. Super, tak A koľko majú decka rokov, ešte povedz? Decka sú z 8-ročného a 4-ročného gymnázia, to znamená od 10 po 18. Výborné. Super. Tak idú blázni, dobre sme to pochopili. Správne. Ale My dvaja. my dvaja blázni odchádzame, pretože mladí, ambiciózni muzikáloví herci práve teraz začínajú. Dobré ráno. Dobré ráno.